O svoje životy sa začínajú báť žilinskí rušňovodiči. Množia sa totiž prípady lúpežných útokov. V žilinskom Depe dnes prepadli ďalšieho z nich. 55-ročného Zdenka z Brútok napadli dnes ráno na tomto železničnom priechode. Rómovia vraj kradli železo, tak im rušňom zablokoval cestu. Odpovedou bola sprška kameňov. Som im povedal, že prečo hádžu, že však to sú drahé mašiny, že čo hádžu do toho. No oni začali vulgárne mi nadávať, a že keď sa nebojím, aby som išiel ku nim, no a jak som sa pohol, tak sa asi 7 na mňa zasypali, no a palice a kopačky a tak. Príbeh má však aj inú verziu. Bitku vraj vyprovokoval rušňovodič, ktorý údajne vykrikoval rasistické nadávky. Niečo proste vyskakoval do cigáňov, lebo nemajú rady čiernych, asi negrov. No určite. V terajšej dobe si ja môžem dovoliť nejaké rasistické tieto. Zdeněk má zranené rebra a koleno. Na útočníkov už podal trestné oznámenie. My sme sa s tým nechceli byť, my sme ho iba oceňovali, aby nerobil nič kamarátovi. A on sa šmykol, padol. My sme sa proste bránili, my sa nenecháme. Rušňové depo v Žiline je u železničiarov neslávne známe po celom Slovensku. Kolegu napadli fyzicky, dostal nakladačku a potom zobrali peniaze. Ohrození sa cítia aj iní pracovníci železníc. Doplácajú vraj na to, že robia v blízkosti geta. Na kameru však hovoriť nechcú, majú strach. Obyvatelia Malaciek sú zúfali, uprostred mesta im vyrastá osada s neprispôsobivými občanmi. Tí terorizujú miestnych a vraj ide doslova o život. Toto majú obyvatelia družstevnej ulice v Malackách na dennom poriadku. Potkany, špína, krádeže, bitky, prepadnutia, vyhrážania. Aj dnes rodiaci sa konflikt uhasil až príchod policajtov. Beriem antidepresíva, chodím lekárovi, ktorý mi odporúča jedinú možnosť, mám odsťahovať sa. Vyhrážajú sa mi zavraždením, zabitím. Život obyvateľov Malaciek sa zmenil potom, ako sa im sem pred 2 rokmi nasťahovali títo ľudia. Dnes ich v malom dome býva asi 60, väčšinou na čierno. Svojvoľne si stavajú čierne stavby aj na okolitých pozemkoch. Na mojich pozemkoch sú stavať chatrče. A vôbec nemôžeme na svoj pozemok vstúpiť, vôbec. Nikto im nič neblíži, oni sami si začínajú. Miestni ľudia už obehli ministerstva, splnomocnencov vlády, primátora, spisovali sa petície bez úspechu. Buď sa odsťahujú oni, alebo sa novousadlíkom musia poskladať na náhradné ubytovanie. Kam by sme sa mali na túto vec v tomto štáte obrátiť? Kam? By bolo dobré túto pre nás ťažko riešiteľnú situáciu, aby pomohol riešiť aj štát. Máme príklad v Európe, Francúzsko je nekompromisné, takže možno by sme sa mohli nechať inšpirovať. Mnohí obyvatelia Malaciek nám povedali, my nie sme rasisti, ale platíme dane a chceme normálne žiť. Do škôlky a jeden cigán išiel a pýtal ma 10 centov a spolu dá nemám a pohľadal mi kabelku a išiel do mňa preč. Presne tak. Som mal do teda síčku. Ja išiel som do škôlky a mi povedal. To je sila. 67-ročný Jaroslav vyšiel na chodbu a chcel, aby deti prestali robiť hluk. Mali cigáni tam biehali po schodoch, búchali po schodoch nejakou železnou tyčou. To, že tam robí s deťmi poriadok, sa nepáčilo jeho susedovi a napadol ho. Ten cigán dvakrát ho udelil pesťou do tváre, mal zlomeninu lepečnú. Na následky bitky včera dôchodca zomrel. Jeho rodina tvrdí, že bývanie v tomto dome je katastrofálne. Cigáni nás ohrozujú na živote, neplatia nájomné. Ja platím a nemám tu vôbec pokoj od takýchto hadov. Nikto si nevie s nimi dať rady, nikto si nevie s nimi dať rady, nikto. Súkromný ranč na Spiši priviezli šľachtenú kobylu až z Maďarska, aby ju pripustili k žrebcovi. Samotného pripustenia sa však nedožila. Ešte predtým ju Rómovia ukradli a zjedli. 81-ročného starčeka zo Šídu vzbili a okradli trajažiaci osobitnej školy. Všetci sú maloletí, jeden má dokonca iba 10 rokov a toto nie je ich prvý trestný čin. Jeden z nich dokonca okradol už aj vlastnú matku. Aj napriek tomu, že brána bola zamknutá, pre 3 chlapcov nebol problém dostať sa do dvora. 81-ročný pán Jozef bol vtedy pri drevárni a chystal drevo. Chlapci ho strčili na zem a pýtali peniaze. Pre peniaze. Nič, peniaze. Keď im starček povedal, že peniaze nemá, neľútostne ho začali byť aj napriek tomu, že sa nevedel brániť. Udierali ho nielen rukami, ale aj drevom. Po hlave, po krku, proste
Ruku. Potom mu z vrecka zobrali kľúče od domu, vo vnútri našli 350 eur. Tie zobrali a ušli. Dobitého starčeka nechali ležať na zemi. Včera začala trestné stíhanie vo veci zločinu lúpeže v súbehu s prečinom porušovania domovej slobody voči 3 maloletým páchateľom. Policajti zrejme dobre vedeli, kto má prsty v tejto lúpeži. V dome u starčeka vyčíňala trojica chlapcov z tej istej obce. 13-ročný Koloman, rovnako starý Marek a len 10-ročný Patrik sú v obci známi ako výtržníci a zlodeji. Najstarší Koloman sa nám priznal, že u pána Jozefa kradli, ale biť ho vraj nebili. Tváril sa sebavedome, ako by si vôbec neuvedomoval, že to, čo urobil, vôbec nie je správne. Rady si s ním nevie ani jeho matka, ktorá sama požiadala o jeho umiestnenie do ústavu. Mám 7 detí, ale len s týmto jedným mám problémy. Nie je deň, že by tu nebolo policajné auto. Polícia tento prípad s najväčšou pravdepodobnosťou zastaví. Ani jeden z páchateľov totiž nemá 14 rokov. Nie sú teda trestnoprávne zodpovední. Zo Šídu pre televíziu Joj Edita Hudková. Majiteľ predajne je v šoku, ani nie pred mesiacom ich vykradli cez vysekanú dieru v stene. Omietka nestihla uschnúť a zlodeji prišli novým otvorom asi o meter ďalej. Zmizli cukrovinky, alkohol, peniaze, aj mäso za viac ako 70 000 korún. Tak asi okolo 140 kg mäsa tu nabolo. Zlodeji sa pri vysekávaní diery do múra poriadne zapotili a preto rozbiť takéto dvere už bola pre nich úplná hračka. To boli košiky, čo z mrazákov, proste všetko bolo kavenky, horálky, všetko bolo na zemi porozadzované. V Jarovniciach vie o ochrane majetku každý svoje, ani majiteľ mesiarstva nenechal nič na náhodu. Má plot so snatým drotom a za plotom 3 štekajúcich psov. Čo vidíte, jak vo Svenčime. Na mužku si teda vzali jedinú nechránenú stenu, no museli mať poriadnu guráž. Takúto dieru tu vysekali len pár metrov od hlavnej cesty, a to rovno pod oknami nedalekej bytovky. No zdá sa, že pod lampou je najväčšia tma. A ako to v takýchto prípadoch býva, nikto nič nevidel, nikto nič nepočul. Viete čo, ja bývam úplne v rohu a práve premýšľam, že to je úplne zvláštne toto. Možno, že ľudia sa proste boja povedať. Po polnoci sa vybrali za priateľmi do Kozároviec. Tam na nich zaútočili miestni Rómovia. Roztrieskali im auto. Manželia našťastie vyviazli bez zranení. Keď prechádzal pán Roman Zlovík do Kozároviec, priamo do cesty sa mu postavilo niekoľko desiatok Rómov. Tam bolo asi 100-150 cigáňov. Nechápal, čo sa deje a nezostávalo mu nič iné ako zastaviť. Hneď potom sa Rómovia vrhli na jeho auto a začali doň hádzať fľaše a kamene. Ja si myslím, že to bolo ako pokus o zabitie. To nie je jedna, to lietalo zo všetkých strán. To ako zmysel zbavený. Pán Roman bol v aute aj so svojou manželkou. Po chvíli všade lietalo sklo z rozbitých okien. Keďže proti veľkému počtu opitých Rómov sa nemali ako brániť, snažili sa aspoň kryť, aby ich nezranili. Som mi rozbil sklo vedľa mňa, do ruky ma trafil predné sklo, zadné. Kompletne celé auto rozbité, plechy poprejínané. Ich vyčíňanie prestalo až potom, čo uvideli ďalšie auto, ktoré tadiaľ prechádzalo. Dokonca v ňom vraj sedeli aj malé deti. Ani to však Rómom nezabránilo, aby rovnako zaútočili. Už tam bolo auto jedno s nejakým pánom z Prievidzi. Škody na takto rozbitom aute odhaduje pán Roman asi na 1000 eur. Opravu si teraz musí zaplatiť sám z vlastného vrecka. Prípadom sa zaoberá už aj polícia. Cigáni sa vyjadrili, že to boli deti, takže páchateľ neznámy, poisťovňa mi to nezaplatí. Cigáni sa vyjadrili, že to boli deti, takže páchateľ neznámy, poisťovňa mi to nezaplatí. Platíme dane a chceme normálne žiť. Nikto si nevie s nimi dať rady, nikto. Prajem pekne všetkým, čo ste sem prišli dnes vypočuť si naše názory a podporiť náš protest proti neriešeniu cigánskej kriminality. Je možné, že keď sa majú zísť ľudia tak v Leviciach, aby vyjadrili svoj názor pokojným zhromaždením, tak polícia vie zabezpečiť množstvo ľudí, ale keď má polícia zabezpečiť nerušený život slušných ľudí, postarať sa o ich zdravie, o ich bezpečnosť, aby zabránili cigánskym útočníkom ničiť ľuďom zdravie a majetok, vtedy ich nieto. Ja sa pýtam, koho teda tá polícia chráni? Za naše peniaze, za naše dane, koho polícia v tomto štáte chráni? Koho polícia v tomto štáte chráni?
Ja keď zbijem cigána, alebo napadne starú babku, bude to rasovo mutovaný útok, ja do basy. A cigán zbije mňa, bude to len priestupok, cigána pustia. Kľuknáme zabili kamarátov, rodičov, porúbali do sekerov, ten cigán je už vonka. Keby ste videli ten krvavý dom, ako tam to vyzeralo, by ste sa triasli a báli cigánov. Tu na cigáni chodia do dvorov, kradnú ploty. Poďte sa pozrieť dole Kovohutý sed, čo tam robia tí cigáni. Čo robí polícia? Náš parlament... Ich bojí polícia, alebo je zákon taký, že je bezmocný? To je skôr ten zákon. Je to zákon. Nemáme tu poriadny farmársky zákon. Policajti len my budeme ich platiť. A policajti zás budú chrániť len rómsku populáciu, nie nás. Pre nich je to výhodné, to je robota. Majú robotu. Všetky dotácie idú tu na východ, tu mi stavajú domy, postavia domy, do 2 mesiacov sú zbúrané. Prečo nám nedajú domy? Prečo ja si musím brať pôžičku? Prečo ja môžem mať maximálne 2 deti? Len kvôli tomu, lebo som nevyžil inak. Prečo oni majú 15-16 detí? Prečo rodia 14 detí? Povedať, že majú biedu, keď má 15 detí, tak ako má biedu, keď robí ďalšie ešte? Keď sa nevie o nich postarať. A štát im dá i 10, i všetko do školy. Jak oni chodia do školy? Ja bývam pri škole. O 8:30 idú do školy, o 8:30 sú von. Ale knihy ničia nikde. Nič. Že by knihy nosili so sebou bez knihy. Ja som chodila posledná do školy a vôbec tašky nič. Naše deti sa učia a čo majú? Oni dostávajú príspevky. 500 korún motivačne, že chodia. A naše deti prečo nedostanú? Oni nechodia do školy, len cigán, rómsky. A zákonnú stravu. A zákonnú stravu. A 10, čo som videla, čo dostávajú. A naše deti nič. Prečo Šarický Michalánov nebol odvysielaný záznam, ako polícia začala byť biely? Prečo nebol vysielaný? Boli sa len ten záznam, a keď už hádzali kamene do policajtov, prečo len to? Prečo to médiá takto odvysielali? Prečo toho, čo odpadol, ten mladý chlapec, čo zbili, prečo ho ťahali po oslavky po kolenách? Prečo keď cigán zabije niekoho, prečo ho dajú peknú autička s lávičkou, kabinu, si to podporujú, len sa boja ísť do ulic. Boja tu pred kamerou, lebo poviem jednu vec. Ak cigán zabije, ak Róm zabije bieleho, dostane 3 až 5 roky basu. Ak ja teraz tu dneska toto odvysielate, môžem dostať 8 rokov basu, len kvôli tomu, lebo tu rozpráva. Len kvôli tomu, lebo tu rozpráva. Ako pôvodný ohlasovateľ tejto akcie poprosím veriteľa zásahu, aby sem prišiel, nech sa nejako spoločne dohodneme. Vzájomnej spokojnosti. Poprosím veriteľa zásahu. Chcem sa opýtať. Nedajte sa! Čo ma chýbate? Na základe, čo ste boli vyzvaní? Jak boli vyzvaní? Tam. Vy ste veliteľ zásahu, chcem s vami komunikovať. Chcem s vami komunikovať. Poďte ďalej! Poďte ďalej! Jebe, alebo čo? A razantnejšie. Bolo by perfektné, keby bandúri nezastavili celé Krompachy, boli obklúčení a nepustili Kotlebovcov tu dnu. V centre mesta aj dnes hliadkovali policajti. Podľa našich skúseností z USA je jediným riešením iba úplná integrácia. Každý terorista bol predtým extrémista. A z tohto dôvodu treba všetky tieto veci potlačať hneď od úvodu.